Sme radi, že každý rok robia vlastne túto akciu. Súťaž výborná, program super. Celkom nás to tu baví, chodíme každý rok. Aj sme sa zabavili určite pri súťaži, počasie vyšlo úplne na parádu, aj atmosféra bola skvelá. Zatiaľ som videla teraz Skaličan a Skaličan je ako vždycky úžasný. A myslím si, že aj počasie nám vyšlo, čiže ja si myslím, že Trdlofest je dneska krásny. Je to skalická tradícia a patrí sa Skaličanom podporiť takéto akcie. Je tu perfektná atmosféra ako každý rok. A perfektné počasie. Perfektné počasie, perfektné víno. Skalický trdelník, dobrá hudba, dobré vínko, čo pijem už, ja mu to len držím. Je to krásne kráľovské mesto, je tu na čo pozerať, na pamätihodnosti, ktoré sú veľmi dobre udržiavané. Nakoniec aj krásny folklór tu máte. No ja si myslím, že to je úplne super, jak každý rok si to užívame. No, prišli sme aj preto, lebo sme účinkovali, sme účinkujúci za Skaličánku. Áno. A páči sa nám ako každý rok a asi zostaneme aj na polemik, takže dobré. Program super. Páči sa mi tady to celé. Aj trdelníky, čo sa predajú, aj rôzne výrobky. Tá hudba sa mi najviac páči. To, čo tady spievajú, to je také tradičné a veľmi pekné. No, že to je veľmi dobré, lebo to chodíme už vyše 20 rokov. Takže poznáme to. Ten trdelník, samozrejme, to je tradícia, ale aj celkovo prostredie, ľudia, mentalita tunajších ľudí je vynikajúca, takže čokoľvek je tu výborné. Áno, program dobrý, takže všetko super. Tak trdelníky sú určite super, to sa vždy aj teším, keď priateľka donesie zo Skalice, ale dneska je to top, že sme mohli aj otestovať tie jednotlivé trdelníky, takže myslím, že trdelníky a Skaličan bol samozrejme tiež super, čo sme videli. Prečo by mali navštíviť turisti Skalicu? No, ja to poviem jednoducho, Skalica je pekné miesto.